Od 1. novembra tohto roka bola na území Žilinského kraja takmer po ročnej prestávke opätovne spustená činnosť regionálneho pracoviska Národnej siete rozvoja vidieka Slovenskej republiky, ktorá plní úlohu akéhosi kontaktného bodu pre farmárov, potravinárov, lesohospodárov, vidiecké obce a ich združenia, miestne akčné skupiny, organizácie neziskového sektora či podnikateľov v oblasti vidieckého cestovného ruchu. Národná sieť rozvoja vidieka má za úlohu predovšetkým spájať všetkých aktérov pôsobiacich na vidieku, ktorí sú akýmkoľvek spôsobom zapojení do realizácie programu rozvoja vidieka Slovenskej republiky 2007-2013 alebo sa podieľajú na rozvoji vidieka. Medzi dôležité úlohy siete patrí aj organizovanie informačných seminárov, konferencií či workshopov. Jedným z takýchto informačných podujatí bola aj regionálna konferencia Žilinský vidiek 2011, ktorá sa 6. decembra uskutočnila v priestoroch VUC Žilina. Cieľovou skupinou tejto konferencie sú zástupcovia miestnych akčných skupín zo Žilinského kraja, zástupcovia verejno-súkromných partnerstiev, starostovia alebo teda zástupcovia obcí a ďalších organizácií pôsobiacich vo vidieckom priestore v Žilinskom kraji. Čo je cieľom konferencie? Cieľom je priblížiť alebo poskytnúť informácie o programe rozvoja vidieka, o problematike, ktorou sa tento program zaoberá a vlastne priblížiť im také aktuálne informácie v nadväznosti aj na ďalšie programové obdobie a na možné schémy a možné varianty podpory rozvoja vidieka v tomto ďalšom programovom období. Významnou témou konferencii bola aj problematika prístupu líder a miestnych akčných skupín v súčasnom, no najmä v nasledujúcom programovom období. V tom súčasnom je práve Žilinský kraj krajom s najnižším počtom schválených miestnych akčných skupín spomedzi všetkých krajov na Slovensku. MAS Horný Liptov a občianske združenie Partnerstvo pre Masterchovská dolina sú dvomi schválenými miestnymi akčnými skupinami v Žilinskom kraji. Dovolila by som si vám predstaviť miestnu akčnú skupinu Horný Liptov, ktorá sa rozprestiera na území okresu Liptovský Mikuláš. Jejimi členmi je 22 obcí z oblasti Horného Liptova. Územie, ktoré zaberáme, predstavuje rozlohu 766 km štvorcových s počtom obyvateľ 26 000 a sú to obce, ktoré teda sa rozprestierajú od Liptovského Mikuláša po východnú. Miestna akčná skupina implementuje integrovanú stratégiu rozvoja územia s názvom Integrovaná stratégia rozvoja Horného Liptova do roku 2015. V rámci nej realizujeme na území 5 základných opatrení, na ktoré sú alokované finančné prostriedky v celkovej výške 2 086 000 eur. V rámci opatrenia Obnova a rozvoj obcí sa realizujú najmä projekty, ktoré súvisia s budovaním chodníkov v rámci obcí, ale súvisí to aj s vyznačením cykloturistických trás v oblasti celého Horného Liptova. Naša miestna akčná skupina OZ Partnerstvo pre Masterchovská dolina leží v pohorí Krivanskej Malej Fatry na severozápadne Slovenska. Toto územie sa rozprestiera na rozlohe 398 km štvorcových, počet obyvateľov je 30 548. V našej integrovanej stratégii máme zadefinované opatrenia v 3-4-1 základné služby pre vidiecké obyvateľstvo, kde je alokovaných 1 310 000 eur. Potom je tam opatrenie 3-4-2, obnova rozvoj obcí 770 000 eur, opatrenie 3-3, vzdelávanie a informovanie, tam máme 55 000 a sú tam ešte projekty nadnárodnej a národnej spolupráce. Aktivity regionálneho pracoviska Národnej siete rozvoja vidieka Slovenskej republiky pre Žilinský kraj vykonáva spoločnosť Arvensis. Všetky bližšie informácie o činnosti pracoviska vám poskytne regionálny koordinátor Michal Strnál.